Neexistujú žiadne konkrétne písomné alebo iné dôkazy, ktoré by hovorili o tom, že by Ukrajinci hrali kľúčovú úlohu pri vyvražďovaní Židov v Osvienčime. To je moje zkušenost. Nejhorší byli SSáci, kteří se přidali k SS z Ukrajiny. Neboli sami príslušníkmi SS. To je moje zkušenost. Znamená to, že ich úloha bola, tak povediac, oveľa menšia ako úloha tých pravých nacistov. Ty byli horší než Rakušani, než tedy rakouští SS. A vlastně ještě ty nejlepší byli vlastně ty německý SS. Prosím, nezovšeobecňujme v tomto prípade, pretože práve to je to, čo napríklad ruská propaganda očakáva a na čo cieli. Že na základe jednej svedeckej výpovede budeme zovšeobecňovať a útočiť na celé etnikum. Je to komický, ale je to tak. Napadli na nás v noci po Juzvie.